Mám taký pocit, že sa schyľuje k najtvrdšiemu automobilovému súboju tohto roka. Yeti alebo Duster? Nech sa ukáže. Isté je, že najkrajší som tu ja. To je úplne samozrejme. Ale ak máme zvoliť jedno z týchto dvoch aut, ktoré je krajšie, osobne by som si vybral Duster. Je to niečo iné, netradičné. Sice je pravda, že toto je najkrajšia MBčka, ale podľa mňa Duster má široké blatníky. Je to zver, ktorý sa chystá na vás skočiť. Ale čo z toho zvera bude, ak skočí a nabije si držku? Preto sme tieto autá špeciálne postavili, aby sme sa im pozerali pod podvozok. Ani jedno z týchto dvoch aut sa neukazuje ako úplná bábovka. Tak napríklad Yeti má pod motorom a prednou nápravou poriadny hrubý plech. Aj zadná náprava tohto zlepenca sa nám zdá byť zlepená celkom dobre, pretože kyvné ramená sú dostatočne masívne. Čo sa týka Yetiho, je to fajn. Práve nadáci Duster, ktorá má byť tým robustnejším z tejto partie, nám výfuková rúra vyčnieva dosť z toho profilu a mám pocit, že by to v teréne mohlo prekážať. No uvidíme. Druhá vec je, ako títo rumúnsky frajeri používajú oceľ, pretože všetky prvky viacprvkovej zadnej nápravy nám prídu také tenučké. Je to také ako vlásky, ako ihličky, ale nechcem tým povedať, že táto náprava nič nezdrží. Však napokon uvidíme. Predtým tie TDIčka ťahali od spodu úplne brutálne, teraz kým sa to rozbehne, hop, hop. No, prvý zásadný rozdiel medzi Yetim a Dusterom je v použitých pneumatikách. Táto analýza drobná v losom teste ukázala, že aj stabilizačný systém ako taký nemá veľa práce s tým, aby Yeti ho na ceste upratal. No poďme sa pozrieť, ako jazdí Duster. Kým zákazníci si Yetiho bez stabilizačného systému nekúpia, u Dusteru máte na výber. A teraz je otázka, či si zaň priplatiť alebo nie. Myslím, že je to 300 € a určite by som to odporúčal. My sa teraz pokúsime bez stabilizačného systému prejsť losím testom. Podvozok je v Dusteri výborný, na vyšších pneumatikách sa auto začne trošku skôr valiť bokom, alebo skôr vodičovi dá na známosť, že niečo nie je v poriadku. Zatiaľ ideme s predným pohonom do losieho testu. Je to ohromná zábava prechádzať tadiaľ s Dusterom. Povedal by som, že je tiež športovejší. A keby som si mal vyberať víťaza losieho testu, tak to bude Yeti. Dáme si blok, teda zablokovanie medzinápravovej spojky. No s Dusterom som sa vybral do terénu, ktorý mám rád na Land Cruisery. A tuto nesmieme behnúť do tej hlbokej koľaje. Musím povedať, že táto silná jednotka, ktorá v meste nám liezla na nervy, to krátke sprevodovanie, v teréne je úžasné. A je to taká dobrá náhrada redukčnej prevodovky. Dacia nemá Hill Descent Control, ale na tom prvom rýchlostnom stupni si úplne výborne kontroluje tú rýchlosť smerom dole. Kombinácia 1500 diesla s výkonom 110 koní a Dustera je úplne postačujúca. A teraz, toto je prostredie, v ktorom vyniká krátky prevod. Akurát nie sme celkom spokojní s tou ochranou podvozka, alebo s tým, že niektoré časti nie sú zapustené úplne do profilu. Takto pekne, tuto si skúsime, že takto
takto obísť tú koľaj. Aby sme teraz... Áno, ani karoséria tak nevrzgá pri krútení, ako keď je tam Yeti. Táto cesta má dosť vysoký stred. Neviem, zistím. Miško, povedz nám prosím ťa, že či teraz na tejto časti cesty chytáš občas brucho na Škodovke? Chytám, samozrejme, toto auto je nižšie ako Dacia. No, pohýna sa ľahšie, pretože toto má asistent rozjazdu do kopca, avšak treba si zvyknúť na plyn, ktorý v podstate má takú oneskorenú odozvu, alebo teda motor má na plyn oneskorenú odozvu trošičku. Mám zapnutý offroad režim, čiže celá elektronika by mala byť preprogramovaná práve na tento štýl jazdy. Pozerám, ako je... No áno, ten Duster to stíha obchádzať. No ja už pôjdem asi teraz predkom, budem šúchať. Trošku, ale to je v podstate tráva. No problém by bol, keby to bol nejaký kameň, ale ako sme si mali možnosť všimnúť, tak toto auto je výborne urobené, čo sa týka ochrany spodku pod motorom. Nie je to tak odflaknuté ako na Octavii. Dacia má takú okamžitejšiu odozvu, aj tým kratším prevodom je to dané. Tu je to v podstate také trošku dlhšie. Ja si zase takto nadbehnem, túto bokom. Kto už ide s financiami na tú hranu a potrebuje viac jazdiť v teréne, preto ho bude úžasný Duster. Kto potrebuje viac cestu, mesto, dlhšie trasy, tak si určite užije viac s Yetim. Končí sa jeden veľmi náročný, ťažký a nerozhodný porovnávací test. Naozaj neviem, ktoré z týchto dvoch aut si mám vybrať. Každé má svoje prednosti. Dacia je úžasná v teréne, výborne vyzerá, nízka spotreba, ale vyberám si Yetiho.